opět trošku zaostává mainboy. A možná je to úmysl, ale teraz to vyzerá lepšie, pole je zrovnané a blíží se nám metu štartu. A právě sa začali 5. dostihnice na zmluvím Mojmo na 2300 metrov o 25 000 korún pre trojčné a staršie kone s 10 účastníkmi. Tempo zatiaľ nie je veľmi vysoké, ide predsa len o stredne silnú spoločnosť a na dlhej trati. Vyzerá to na pralinku, že ide dopredu pralinka a Stora Jet na tretej pozícii Elefanta, Jantar Teč, ďalej Space Giant a Jesse. Zaostáva Apollo, takisto vzadu aj Manboy a Ormaholt a pred ním ešte Chiron Scott. Takže pole sa nám rozdelilo na dve polovice. V tej prvej väčšej je 6 aktérov, vo vedení je Stora Jet a pralinka, ktorá tam trošku vybočila. Nevšimol som si, či cvalala, ale stratila dve pozície. Elefanta už je pred ňou. Teraz zacvalala Jesse a za ňou ešte máme Apollo, Chiron Scott, Slovensku Ormaholt a pole uzatvára Manboy. Takáto je situácia pri prvom prebiehaní cez cieľ, môžete pozbudiť potleskom účastníkov a pralinka sa pokúša o ďalší trhák. Tomáš Kovaňa, reprezentantka v stajne Mastenka, vedie pri skúšovom prebiehaní cez cieľ. Pralinka, ďalej potom Stora Jet, Space Giant, nasledujú v hlúšom pochode Elefanta a dvojica Jantar Teč a Apollo, za ním potom Chiron Scott, Ormaholt, Jesse a Manboy. Takáto situácia po boku za cieľom na protilahlú stenu vybieha ako prvá pralinka, ktorá v skúšovniciach šokovala v lani v Aukušne, keď vyhrala štart cieľ vo veľmi dobrom čase na druhej pozícii Stora Jet, ktorá má na konte 3 druhé miesta v najslabšej kategórii tento rok, ale dneska je takisto veľmi dobre. Na 3. mieste beží Space Giant, na 4. je Jantar Teč, dvojnásobný tohtoročný, respektíve áno, dvojnásobný víťaz, ale už trošku stráca. A za ním potom je Elefanta, takisto je tam aj Apollo a nasleduje ešte Chiron Scott, Ormaholt a na kúste Jesse. Takáto je situácia na konci protilahlej steny, kde má všetko veľmi dobré rozhodnutie slovenské derby účastníčky Plejády. Stále je to pralinka, ktorá má tridĺžky náskok na začiatku záverečného oblúka, druhá je Stora Jet, ale tá nemá veľký finish tento rok zatiaľ, aspoň to nepredviedla. Na tretej pozícii je Space Giant a štvrtý Jantar Teč. Medzi týmito štyrmi konmi by sa malo rozhodovať o víťazovi dostihov, zvyšňa, ktorí už výraznejšie strácajú. Záverečných 400 metrov, pralinka a Stora Jet privádzajú aktérov do cieľovej roviny. Na treťom mieste je Space Giant a je tam aj dvojnásobný víťaz a favorit dostihov Jantar Teč. Záverečných 250 metrov, stále to súboj praliny pri bariére a zvonka mohutne utočí Stora Jet a takisto aj Space Giant. Snaží sa ešte aj Jantar Teč, ale už to asi nestihne. Pralinka naberá druhý tých za distanciou, pralinka a Stora Jet ešte sa snaží aj Space Giant, ale pralinka sa snaží zautočiť na Stora Jet. Stora Jet asi zvíťazí pred pralinkou a Space Giantom. Jantar Teč bude až štvrtý. Pomocný záver Stora Jet. Stora Jet víťaz na dvojej pozície potom Space Giant a pralinka. Ďalej potom až na tej pozícii finišoval Jantar Teč a súboj o 5. miesto si počkáme na cieľovú kameru.